večer domov vybavím to rýchlo. Sluchátka si nasadím a pustím do nich ticho. Pustím si ho naplno, nech ho dobre vychutnám. Vlasy, stredy, výšky stlačím, každý gombík, čo tam mám. Kde si tak budem sedieť aspoň 2-3 hodiny. Nohy pekne vyložené a na tvári noviny. Konečne tak zase nájdem svoje vlastné myšlienky. Bez telky a gramofónu, priateľov a milenky. Večer domov vybavím